tak je to aj pri aute, hej, keď hlavne cez zimu, hej, studené štarty. Nie, že naštartujem a idem hneď s tou vysokozvyšnou vozíkom, hej, ale chvíľočku počkám, nech sa to troška zohreje, lebo má to aj hydraulika je tam hlavne a oleje a keď je to zohriaté, tak to aj funguje na 100%. Ale tým pádom sa aj šetrí ten materiál, hej, zvyška a všetko. To znamená, že treba chvíľu počkať, keď naštartujete a nerobíte. No ani tá hydraulika tak nefunguje. Prvé, čo je na vysokozvyšnom vozíku, čo je plynový, tak sa pootvorí ventil na pol otáčky, hej, ale hlavne teraz, aby bola zabezpečená tá zvyška, že hoci kto do nej aby nenastúpil, tak nemám pri sebe kľúčik. Kľúče máme, vyťahnuté z trezora, zabezpečené. Takže máme tam studený štart. Hej. Samozrejme musí byť pedál stlačený, ako aj v aute. Takto vyzerá studený štart, hej.